Takže čus ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videjku. Je to zase zvonku videjko, lebo som bezdomovec. A vyrobíme si alarm, ako ste si už prečítali. A bude to zaujímavé, ešte som to nerobil, ideme to vyrobiť prvýkrát. Takže uvidíme, či to bude fungovať, takže poďme na to. Dobre ľudia, takže ako prvé si zoberete 4 zápalky a do stredu, nejak takto, si dáte petardu, Viper ja použijem, a dajte to tak, aby sa tá síra dotýkala toho knolu, takže úplne nakoniec. Dobre, a keď to takto máme, ja som si tie zápalky ešte zlomil, lebo som mal krátky knol, tak si to tu opaskujeme. Dobre, a už keď to máme takto opaskované, tak si zoberieme škrkatko, takto si to dáme na poli, to škrkatko, a keď si ho dáme takto na poli, tak si ho takto sem strčíme, takto aby ste to videli. Hlavne s tým moc nemykajte, aby vám to nezbuklo, aby vám to nezačalo horeť. A už keď takto máte, tak to škrkatko si takto opaskujte, alebo tam dajte po prípade SK pasku. Dobre, už keď takto máte, tak cez túto dierku prepchajte bavonku, ja mám, ale môžete použiť takú pevnú nitku kľudne, alebo si to môžete, keď chcete tú šnúrku zaväzať hneď na začiatku, ak si to paskujete, takže ja si to prevlečiem, dobre. A už keď som si to prevliekol, tak si tu spravím bauzlík. Dobre, už keď toto takto máte, tak tie zápalky si musíte niekde prichytiť na nejaké pevné miesto, aby vám držali. Aj s tým knotom, aj s tou petardou. A my si to spravíme a ukážeme si to. Dobre ľudia, takže ja som si to nejakým takýmto štýlom prichytil SK paskami ostrom. A tu mám aj petardu zapaskovanú, sa to odliepalo, to nevadí. A mám tu tú nitku a tú nitku si musíte uviazať napríklad o ďalší strom, keď to máte v lese, takže ideme si to uviazať. Dobre ľudia, musíte mať tú šnúrku úplne natiahnutú, tak aby nebola povolená. My ju máme takto spravenú. Takto o ďalší strom a kľudne si to môžete spraviť napríklad niekde v meste o nejaké tyčky alebo tak, alebo nejak to vymyslíte. A už keď sa o toto niekto potkne a potiahne to, tak tá petarda vám vybuchne. Dobre, môžeš, ľudia, test. Poďme na to. Ako môžete vidieť, fungovalo to v pohode. Skúste si to vyrobiť, keď tak pošlite videjka, fotky, hocičo. A dúfam, že sa vám páčilo toto videjko. Ak hej, dajte like. Ak ste tu náhodou noví a toto je prvé videjko, ktoré vidíte, dajte odber. To je všetko, majte sa a čus.